vašej strany nepravne najlepší úvod, inkasovali ste a neskôr si tým vyrovnával. Približujem trocha svoj gol. Tak, no bolo to poprešilo tie hneď. Sa to nejako dostalo, nejaká skúma bola v strede, tak vystrojilo a padlo to. No, z vašho pohľadu škoda, že ste hneď po vašej preslovke nevyužitej v nasledujúcom breaku inkasovali druhý gol. To ja som tam nahrával zle, no. Nestrieľalka, ten spoluhráč môj, tak z toho bol breaku gol. Jasné, tretí gol vás už asi zrejme definitívne zlomil. Zlomilo, hej. Ne, potom padol ďalší a už to bol po zápase asi. Snažili sme sa ešte na konci, tam sme mali presilovky, ale už to nevyšlo. A verili ste si pred zápasom na Košice, že by ste tu mohli uhrať nejaký ten bod? Verili sme si, ale je aj teraz, keď má rodičov obrancovia nachýbajú, tak bolo to ťažké, v podstate sme mali dve obrany a zase hra. Ďakujem.